drahá, vítaj, dnes som ťa zobrala so sebou do gymu. Ideš si so mnou zatrénovať, alebo ideš sa pozrieť na to, ako trénujem jeden z mojich hlavných tréningov v programe Glute Goddess. Tento tréning sa volá Booty Banger. Ako môžeš už vidieť, som trošku off, som už jemne unavená. Svalovica je naozaj všade, nakoľko je toto môj posledný týždeň z 12 týždňov tréningov. Ale you gotta do what you gotta do. Takže ideme na to, ideme sa rozcvičiť a ideme trénovať. Takže začnem s tým, že rozťahám trošičku tieto staršie kosti. Nie sú staré, len sú trošičku staršie a ja mám pocit, že čím som staršia, tak potrebujem viac času venovať tej rozcvičke. Ale celá rozcvička, celý flow na teba čaká v programe, ktorý sme ti krásne natočili. Čiže môžeš si dať absolútne famóznu rozcvičku, ktorá prekrví celé tvoje telo a pripraví ťa perfektne na celý tréning. Čo sa týka rozcvičky, naozaj sme si dali pozor, aby sme zakomponovali všetky dôležité faktory na rozcvičenie. Čiže je tam perfektný flow na mobility, ktorý prekrví celé tvoje telo. Ďalej sú tam cvičenia na aktiváciu centrálneho nervového systému, ktorý je veľmi dôležitý, aby si sa cítila, že si ready na tento tréning. A takisto kratšia časť je venovaná na muscle-mind connection. Teraz nesieme trošku ťažké váhy. Rozcvička za mnou, úprimne. Telo je pripravené, myseľ ešte nie, pretože presne viem, čo ma čaká. A je to vojna, je to boj. Normálne cítim, že idem do boja, že kortizol je na správnom mieste, ale hlava sa tam dostane hneď, ako uvidím tie váhy. Veď uvidíš. Keby si chcela vedieť, o akom zadku neustále rozprávam, tak na obrazovke môžeš vidieť, z čoho pochádzam a s čím som začínala. Takže myslím si, že to je slušný dôkaz o tom. Poď, ideme cvičiť. Prvé dva sety budú len o rozcvičke. Moja rozcvička je už 80 kg, pretože som sa počas 12 týždňov dopracovala na 160 kg. Dneska budem robiť 160 kg 10 opakovaní. Takže to bude veľmi náročné, preto už na rozcvičku používam 80, 80, 100, 120 a potom pôjdeme na 160 a pôjdeme bomby. Takže teraz mám 120 kg, urobím nejakých 4, 5, 6 opakovaní podľa toho, ako to budem cítiť. A potom už nahodíme dospelácké váhy. 5 stačí. Výborne. Už cítim tú váhu. Už to začína byť také, že neviem, či mám skôr smiať sa alebo plakať. Ideme do boja. No, takže tie posledné sekundy vidíš už aj anielikov a potom, ak položíš váhy, krv vystrelí všade a ja aspoň mám chuť sa smiať. Ideme na druhé kolo. Mišek ma upozornil, že som to flákla v prvom a že som zabudla na pulzy. Tak teraz prídu aj pulzy. Hrozné. Connor Price.
Takže mám za sebou rest post z prvého cvičenia. Bolo to hrozné. Teraz upracené kotuče, pretože ak toto nerobíš v gyme, tak sa nájdem a vypneskam ťa pozadu. Yes, I'm done. It's, you wanna train? Shall I keep the weight, shall I keep the weight for you? I, my whole community is in Slovak language. Oh, you're so sweet. Thank you so much. You're so sweet, thank you. That was, I had 160 with these two. No. Yeah. Yeah, that's like 160 kilos. But I count this with 20. Oh, okay. So, I never count that. So then I'm on 180. Then it's 180. Okay, okay, okay. Ako si mohla vidieť, môj malý small talk so Sandrou. By the way, veľká inšpirácia, žena v jej veku, takú postavu maká jak divá svinia. A práve mi povedala, že vlastne ja som si myslela, že cvičím so 160 kilami, ale ja cvičím so 180 kilami, lebo tá mašina má 20 kg a ja som to vôbec neriešila doteraz. Takže vidíš to, každý deň sa môžeš niečo naučiť nové, aj keď si myslíš, že toho veľa vieš. Ideme na dumbbell deadlift. Teraz mi je z toho zle. 58. Najlepšia časť, keď si sadneš na ten zadok. Hrozné. Hrozné. Keď cítiš, že sa ti točí hlava, alebo že nevieš popadnúť dých, dáš si ešte čas. Máš pauzu, pozeraš sa na seba, na všetok ten progres, ktorý si spravila. Predstavuješ si všetok ten progres, ktorý ešte urobíš. A ideš na to. Round 2. Ready. Katana. Ladies and gentlemen, Domi's about to make it. Ešte 3. Hrozné. Ja veľká novinka, že dokážem takto ovládať svoj zadok. Skúsim ísť do rytmu. Idem do rytmu? OK, ideme cvičiť. Oh Bože, fuj. Hovna, zračky hovna. Hrozné. Je rozdiel v tom, čo chcem a v tom, čo musím. A teraz idem robiť to, čo musím. Nie sa cekom pauza. Už nechcem. Prosím ťa, môžeš odpracať tú 58, ja som slabá. Ja som slabá žena. Čo? Ešte natáčaš. Nezadaj. Čiže. Jednu vec si chcem povedať, čo sa týka rozcvičovania. Ja sa rozcvičujem vždycky iba pri prvom ťažkom cvičení, ako bol Cast Glute Bridge, ktorý sme robili. Tam si dávam vždycky ako keby warm-up sets, teda zahrievacie sety. Potom v podstate, keď odcvičím ten tréning, tento prvé cvičenie ťažké, už som celá mokrá, celá spotená a rozcvičená, takže už pri ďalších ťažkých cvikoch nepotrebujem zahrievacie kola. To je prvá vec. Druhá vec. Táto mašinka je úžasná, ale čím viac váhy máš, tým viac testuješ, koľko udržíš v ruke. A ja mám silný stisk a veľa toho udržím, ale dostaneš sa k váham, kde už potrebuješ pomoc. A keď nemáš takúto pomoc, tak ťa môže veľmi limitovať to, koľko váhy dokážeš prenášať z bodu A do bodu B. Preto je veľmi dôležité investovať do trhačiek. Ja trhačky až tak neobľubujem, ja obľubujem viacej tieto. A presne ti potom ukážem, ako si ich navliekam a sú skvelé, pretože v podstate dokážem si krásne odcvičiť bez toho, že by som mala pocit, že mi vyklzne celá váha alebo sa mi otvorí ruka. Takže z toho stres nie je. Tretia vec, takisto vidíš túto mašinu, ak ju náhodou ty nemáš v gyme po ruke alebo sa nenachádza v gyme, kde cvičíš, nemusíš sa vôbec bať, pretože ten môj program je taký prepracovaný, že
ku každému cvičeniu tam nájdeš alternatívu, ktorú môžeš robiť v akomkoľvek gyme sa nachádzaš. Čiže keď nemáš tento prístroj, gotcha back girl, mám pre teba alternatívu, ktorú môžeš cvičiť, keď nemáš tento prístroj. Takže idem ti ukázať, ako sa navliekajú tieto. Navlečeš si ich ako náramky, potom si navlečeš druhý, presne takým istým spôsobom, vzniknú ti tu takéto očka. Jedno očko si navlečieš takto, uchytíš. Toto je trošičku, musíš byť šikovnejšia, ale zvládneš to, keď si to natrénuješ párkrát. Uchytíš. Prichystáš sa do východiskovej pozície. Hore ideš cez obidve chodidla. Teraz už vidíš, že mi veľmi pomáhajú. Nastavíš sa. A ideme. Bože, to je ťažké. Chcem ísť domov. Ťažko je ľahko žiť. Keby si vedela, koľkokrát sa vo mne nachádza taký boj, že ja sa na toto chcem vystrať, lebo je to strašne ťažké. Ale potom ten pocit za tým, ja neviem, to je jak droga. Normálne, keby si dal shot heroínu do žily. Neviem, aké to je brať heroín, pravdu ti poviem. Ale je toto závislosť, ten pocit, ktorý dostaneš potom od cvičení. Ideme na ďalšie. Ťažké. Ešte jeden. Bože. Agresia level miliarda. Posledné kolo s tegrou. Oh, men Deus. Kriste, Pane na nebi. Neviem, ako ťažký je pôrod. Ešte som si nimi prešla. Ale verím, že mi povie, že keď toto zvládnem, zvládneme pôrod. Takže ideme robiť bulharov, bulharské skvoty na jednu nohu. Ešte jeden. Položíš váhy. Zhodíš váhy. Sústreď sa. Položíš činky a ideš vlastná váha. Pozor si sa, kreš. A vyložíš si nohu, lebo máš pocit, že ti zhorí. Ojojoj. Ťažké tréningy, ťažké cvičenie máme za sebou. Jeme na hyperextension s vlastnou váhou. Ver mi, budeš mať krče aj v lítkach, aj v prstoch na nohách, ale skvelý cvik. Poď. Máme na facky. No, keď ťa uvidím, neupracím si váhu. Veru, že za tebou prídem. Ideme na posledné cvičenie. Tu už viem, že je dobre. Tu už viem, že je dobre. Že už život má zmysel. A že ma čaká strašne pozitívna časť dnešného dňa. Nastavíme si časovač, pretože čas, ktorý ti bol stanovený, musíš dodržiavať. Takže nastavíme časovač. Nastavíš sa na seba. Prihrbíš sa a ideme na to. Ešte 3. Výborne, máme 30 sekúnd pauzu. Už vieš, že je moje heslo. A ideme. Keby to bolo ľahké a trvalo to krátko, robili by to všetci. Všetci by vyzerali super. Je to náročné a trvá to dlho, ale výsledky za to stoja. 6. kolo, musím ti povedať, že aj keď je to s vlastnou váhou, budeš mať také bolesti v zadku, že bude ťa tlačiť na záchod od tej bolesti. Ani keď si netreba ísť na záchod, ale budeš mať pocit, že musíš ísť na záchod.
Vieš, je výhoda týchto poliek, že ich musíš dobre doplňať aj energiu, to znamená, že kvalitné, dobré jedlo vo väčších množstvách. Preto sa oplatí trénovať. OK, ideme na posledné kolo. No bullshit. Kúrdík. Toto je na mňa za trest. Chcem, aby si vedela, že je úplne normálne, že ti bolesť bude vystrelovať cez celé stehno, cez kolena až do lítok. To je úplne normálne, nebuď z toho strese, nepanikár. Buduješ svaly cez bolesť, zapamätaj si to. Sparta. Dobre, teraz to máme za sebou, ideme sa vystrečovať, poviem ti pár slov a ďakujem, že si sa zúčastnila môjho tréningu. Vítam ťa. Môžeš vidieť, že keď sa už nachádzam v takejto pozícii, tak mám úsmevík radostný na tvári, pretože viem, že už je dobre, že to najťažšie je za mnou. Ale je veľmi dôležité poriadne vystrečovať veľmi namáhané miesta, veľmi namáhané svalové oblasti. Čiže ja využívam túto mašinku na vystrečovanie, ale ty to samozrejme môžeš robiť aj na zemi. Znázornenie alternatívu máš takisto v programe, ako sa to vykonáva na zemi, alebo ako sa to vykonáva na takomto prístroji. Už je dobré, už ideme iba na raňajky. Amerika. Tento stretch. Jo. Tento stretch. Božský. Konečne mám za sebou svoj neskutočne náročný tréning Booty Banger, ktorý nájdeš v tréningovom pláne Glute Goddess už túto sobotu, kedy uzrie svetlo sveta. Veľmi dôležitá informácia. Bude zadarmo v mojej aplikácii. Všetky informácie, ktoré potrebuješ vedieť, nájdeš dole v popise a verím, že toto video ťa motivovalo, aby si sa ty vydala na cestu za najkrajším možným zadkom. Vidíme sa pri ďalšom videu.